Čaute, volám sa Ivan a vítam vás zo svojho premiérového videa z lovu rýb. Venujem sa rybám od 3 rokov a rozhodol som sa zväčšniť svoje vychádzky k vode takýmto štýlom, že sa to bude všetko natáčať. Všetko budem improvizovať, všetko z hlavy. Mám dané všelijaké taktiky k vodám, k daným vodám. Momentálne sa nachádzam na opustenej časti starej Nitry, starej rieky Nitry. Lokalitu presnú nechcem povedať kvôli druhým rybárom, to si myslím, že pochopí väčšina z vás, ktorí tiež majú svoje obľúbené miesta. Toto miesto som hľadal mesiace a chodil som sem krmiť už 2 týždne a jak som sem chodil krmiť 2 týždne každý jeden deň, tak na mojom lovnom mieste za každým som videl krásne kapre, amúre. Pod jedným stromom aj búchal sumec. Uvidíme, v tejto sezóne sa hlavne chcem zamerať na túto vodu. Chcem odtiaľto vyťahnuť kapra, amúra 15 kg plus a nejakého kapitálnejšieho dravca. Tak čo by som ešte také povedal, zo zväzových vôd mám osobný rekord u kapra 22 kg, u amúra 15, dravce, najkrajšia šťuka 117 cm z rieky Nitry na mŕtvú rybku. Neviem, čo by som ďalej povedal, to sú také najkrajšie ryby, čo som chytil. Ostriež, zelenkavý, 42 cm. Venujem sa rybolovu ako každému druhu ryby. Nezameriavam sa iba na kapre alebo iba na sumce, ale celý rok skúšam každý jeden druh ryby. No, došiel som sem na 3 dní aj so svojou priateľkou a uvidíme, čo to dá. Keď niečo zaujímavé sa stane, tak sa vám ozývam. Tak hlásim sa vám po 3,5 hodinách lovu. Zatiaľ bez ťuku. Moje očakávanie z tejto výpravy neboli vysoké, keďže som tu prvýkrát. No stále verím v to, že aspoň jedna tá ryba príde za tie 3 dni, za 2 noci, za 3 dni. Taktika. No, taktiku som zvolil takú, na jednej udici mám boilies, na druhej udici mám kukuricu s tigrým orechom. Uvidíme, no. Ryby sa hýbu, skáču. Teraz idem prehodiť ešte do tej polnoci. Nech to tam je nahodené. Zmením aj dĺžku nadväzcov, keďže teraz som mal také kratšie, také do 20 cm. No teraz som si porobil návesce také okolo 40-45 cm. Tak uvidíme, či táto zmena niečo prinesie alebo nie, ale mám toho rybárskeho tušáka, že niečo do tej polnoci zaberie. Aj vás sem prestrihnem potom tie návesce, ako si robím. Úplne sú primitívne, úplne stará škola, najjednoduchšie nič, iba antitangle, klasika, háčik, pod háčikom nástraha, to je celé. Ja som zástanca starej školy ešte, jak ma učili, keď som bol malý chlapec. A uvidíme, no. Keď niečo príde, nejaký záber, alebo aj keď nepremenený záber bude, tak sa vám určite hlásim. Zatiaľ, čaute. Tak, som tu druhý deň, už sú 2 hodiny po obede, ráno po jednej jazde sa mi odhakol kapor, doteraz bolo ticho,
A znovu meter od brehu v konároch nahodené bez šokovky, čo je úplne bez rozumu, som mal nahodené. Obrovská jazda, pípalo, išlo non-stop a podarilo sa mi zdolať tohto fešáka, čo má krásny chvost, taký jedinečný, že hornú plutvu tam moc nemá, takže si ho zapamätám. Není to žiadny obor, odhadom také 4,5–5 kg. Samozrejme to nebol cieľ, ale každá ryba poteší z tejto vody, keďže táto ryba 100% nebola nikdy v živote pichnutá. Komárov tu je jak hadov. A zabral na 4 podviazané kukurice. Uvidíme, čo príde ďalej. Potom sa ozývam. Môžem? Pošli mamu. Tak zdravím vás po 24 hodinách lovu. No, ako by som opísal svoje pocity, som v 7. nebi. Pre mňa je toto ten pravý rybolov, keď rybár musí hľadať tú rybu, musí dať do toho všetku námahu, všetku silu do toho dať, aby nejakú rybu sa mu podarilo uloviť. Po 24 hodinách mám za sebou 3 zábery, z toho jeden bol len premenený. Jeden záber bol ráno o 5:00, padáčik z konárov, do prázdna trhnuté. Druhý záber bol okolo, koľko mohlo byť, 7:30 ráno. Taktiež z tých konárov bola to tentokrát jazda. Sám nechápem, že prečo to tak bolo, ale do prázdna som trhol. Môže byť, že nejaký kapor to ťahal len za kukuricu, nejaký menší. A tretí, to ste už mohli vidieť, to bol ten šupináč, mal 5,1 kg, krásny čierny, taký jedinečný s tým chvostom, že ho spoznám, keď ho náhodou ešte raz sa im podarí chytiť v živote túto. A teraz ďalšiu taktiku som spravil takú, že obidve ulice som dal do tých konárov, keďže odtiaľ mi len prichádzali zábery. Rozkrmil som to tam poriadne s kukuricou a čakám, no hádam ešte príde nejaký záber, nejaká ryba. Na jednej mám podviazané 3 kukurice, na druhej mám 5 kukuric podviazaných. Uvidíme. Tento rok sa sem chcem určite ešte veľmi veľakrát vrátiť, keďže v noci tu búchal slnec, jedna radosť oproti mne. Na druhej strane lovia tu šťuky, bolenie, toto je rybársky raj. Zajtra odchádzam, okolo obeda to začnem baliť, keďže piatok už musím ísť do práce, ale 31. mája sem chcem prísť a chcem tu byť aspoň týždeň. Tú týždňovú výpravu chcem naozaj skúsiť všetko, akurát tu tlačí kapor vodu predo mnou, krásny lisec. Smerom k mojim udiciam, možno ešte aj záber by sa podarilo takto natočiť. No, tú ďalšiu výpravu chcem venovať určite každému druhu ryby. Chcem tu skúsiť jak dravé ryby, tak kapre, amúre. Ja som si dal cieľ, že odtiaľto z tejto vody dovtedy sem budem chodiť, kým sa mi nepodarí kapor, amúr, aspoň 15 plus, čo naozaj je cenná ryba na túto vodu. Nejakého krajšieho sumca, šťuku, zubáča, úhor. Naozaj nie je jedno, nie som zameraný len na jeden druh ryby, ja by som chcel tu pochytať všetko. Sa rozfúkalo akurát aj po prchách, možno zmena počasia by mohla priniesť nejaký úspech. Dúfam, že tentokrát v noci to príde už, lebo minulá noc bola úplne tichá, ani ťuk.
do polnoci ani od 4 rána, potom až okolo 5 bol prvý záber, ten padáčik, čo možno bolo len, že z niečoho padlo dole olovo. Neviem. Určite sa chcem venovať tejto rieke, určite tu budú nejaké videá na tomto kanáli aj zo štrkovísk. Ja pochádzam z Nových Zámkov, takže napríklad Dvory nad Žitavou, Štvorka, určite veľa z vás pozná. Tí rybári z Nových Zámkov okolia, hlavne tam chodia. Len ja nemám rád tie vody kvôli tomu, že to je extrémny tlak je na tú vodu. Tam dojde človek si zachytať a tam je hlava na hlave. To takisto aj jazero Baňa alebo ostatné tieto jazera. Proste tam je strašne vysoký vyvíjaný tlak na tie ryby a na tú vodu a nemám rád, keď je hlava na hlave. Ja mám rád toto, že tu ma nenájde nikto. Možno s lietadlom alebo s dronom by ma tu našli. Ani auto tu nemám, nič. Otec ma len doniesol a odišiel na aute. Na budúce určite by som chcel aj s člnom sem prísť a po prúde by som pekne išiel a ešte nejaké miesta popozeral, nejaké zaujímavé padnuté stromy alebo takéto niečo. Vyššie po prúde je také, ale to neviem, no tam mi príde, že je taká malinká voda. Tu som našiel, tu sú hĺbky do 4 metrov hneď pri brehu, takže to je raj pre ryby. Dobre, už len čakať a dúfať a veriť. Keď niečo príde, tak určite sa vám hlásim. Tak, je to tu. 23:30. Mal som tušáka, že nepôjde len kukurica z tých kríkov, tak som tam vyskúšal dať moje overené boilies, čo aj na ťažkom štrkovisku z Dvorov chytám na náhod ryby. Od Pirko Bajcu Shellfish 20 mm, dve pod seba. 23:30, zrazu horí cievka, utekám tam, vyrezanie zo stromov a máme tu tohto 8,3 kilového fešáka z rieky Nitry. Cieľ rybačky som si dostatočne splnil. Idem trošku bližšie, nech lepšie vidieť. Krásny kaprík, 8,3, nádherný chvost, veľká ryba. Je to tam. Hlásim sa vám potom, keby niečo. Tak. Obedňajší kapor neposlal možno mamu, ale poslal tohto staršieho súrodenca s krásnou stavbou. A zaujímavé, že aj tento kapor má hore ránu na hlave, aj ten predošlý, aj chvost chytený, asi od prekážok. Ale na to som tu prvýkrát, tak nádherná ryba. Ďakujem. Počkáme, kým sa trošku rozhýbe. Už začína. Tak po boji na rieke Nitre sú ryby unavené. Tak som na odchode, tretí deň je za nami, je aj obed, musím sa ešte domov ísť prichystať do práce, takže trošku skorej musím odísť. No, výprava naplnila moje očakávania, lebo mal som pocit, že keď sem idem prvýkrát do neznáma, iba som si tu krmil, tak som nemusel chytiť vôbec nič. No, úspech prišiel hneď na druhý deň. Ten 5,3 kg kaprík, či 5,1, teraz neviem presne.
na 4 podviazané kukuričky. Potom predtým bolo pár nepremenených záberov spod stromu taktiež, tak som sa rozhodol, že obidve udice dám pod strom na večer. A to sa vyplatilo. Dal som tam 2 dvaciny od pirkobajcu Shellfish a úspech prišiel v podobe 8,3 kg šupináča, krásne stavaná dlhá ryba, riečny bojovník, tvrdé pery, nádhera, naozaj. Tieto ryby nikdy neboli chytené a už sa sem teším na ďalšie výpravy. Určite sem prídem koncom mája, aspoň na týždeň. Takže chcel by som sa ešte poďakovať veľmi rybárstvu Deči v Nových Zámkoch za podporu, takisto aj za nejaké veci odtiaľ z rybárstva a hlavne za rady a tipy na takéto vody. Ďakujem za sledovanie a dúfam, že sa vám bude takýto môj content páčiť v budúcnosti. Táto séria sa bude nazývať Divočina, kde budem chodiť na vody také, kde predtým noha nebola, kde nie je rybárske miesto, nič. Tak ešte raz ďakujem a budem rád za každý like, komentár a zdieľanie. Vidíme sa u ďalšieho videa, u ďalšej časti. Čaute.